Iste poznáte toto prostredie, poznáte túto budovu a iste všetci Bystričania poznáte niekoho, kto už z tohto mesta odišiel. Ročne totiž z Banskej Bystrice odíde v priemere takmer 500 ľudí. To je ako keby sa odsťahovala jedna celá škola. Dnes ohlásil svoju 4. kandidatúru súčasný primátor, ktorý riadi mesto už 12 rokov. Rozpráva o stabilite. Mesto, ktoré stráca obyvateľov, nie je stabilné, iba potichu upadá. Podstatou práce architekta je vylepšovanie sveta. Celý život pracujem na tom, aby sa ľuďom žilo lepšie. V Banskej Bystrici ľuďom chýbajú predovšetkým dve veci. Je málo dostupné bývanie a je málo pracovných príležitostí. Napríklad susedné mesto Brezno postavilo len za posledné volebné obdobie takmer 100 nájomných vlastných bytov. Banská Bystrica za uplynulých 22 rokov nepostavila ani jeden. Ako primátor by som vytvoril podmienky na to, aby sme napríklad nemocničné dvojičky mohli prerobiť na byty a mohlo by v nich bývať až 700 ľudí. Nekandidujem proti nikomu, kandidujem za Bystricu, z ktorej sa proste neodchádza. Toto je naše mesto, mesto, do ktorého som sa vrátil, mesto, v ktorom som vyrástol a ktoré neopustím. Aby tu s nami radi žili aj naše deti a naše vnúčatá.